Dovolte mi informovať vás a začnem to históriou trocha, aby sme si povedali aj niektoré tie lehoty a časy, ktoré sa týkajú vlastne uzatvorenia toho železného mosta ponad derivačný kanál v Ilave a veci s tým súvisiace. Začal by som teda to chronológiou. Vlastne teraz v novembri budú 4 roky, čo bol okresným úradom, odborom dopravy uzatvorený tento most pre zlý technický stav. Bol tento mostom najhoršom technickom stave. Ako náhle bol tento most uzatvorený, tak správa ciest Trenčianskeho samosprávneho kraja vypísala tender na zhotoviteľa projektovej dokumentácie. A vlastne určité obdobie trvalo toto výberové konanie. Potom samotný projektant zhotovil túto projektovú dokumentáciu a následne po zhotovení tejto projektovej dokumentácie došlo k tomu, že sa musela robiť inžinierská činnosť, ktorá trvala tiež určité obdobie, či už stavebné povolenia, respektíve ohlášky súvisiace vlastne s výstavbou úplne nového mostu cez tento derivačný kanál v meste Ilava. Tie problémy, ktoré boli s tým, že vlastne 1200 obyvateľov tej mestskej časti Sihoť bola určité obdobie problematická v tom zmysle, že nemohli sa ľudia dostať vlastne do mesta, pretože to bolo spojené nielen so stavkou tohto mosta alebo zatvorením tohto mosta, ale aj s tým, že nefungovali tie čerpadlá poriadne po železniciach Slovenskej republiky, po tej modernizácii trate a v tom podjazde naozaj sa stávalo, že niekedy sa tam hromadilo veľké množstvo vody z tých zrážok, ktoré boli počas roka. Som veľmi rád, že ten prvý problém sa podarilo odstrániť a aj na tlak Trenčianskeho samosprávneho kraja, ale určite aj mestskej samosprávy dali železnice Slovenskej republiky tento podjazd do poriadku a konečne Trenčianska župa mohla prebrať celé všetky tie technológie, ktoré sa týkajú vlastne očerpávania vody spod tohto železničného podjazdu. Čiže tento problém je už vyriešený. A vrátim sa naspäť k mostu. Keďže sme získali aj ohlášky stavebné povolenia a vlastne po dodaní projektovej dokumentácie sa začalo hneď s verejným obstarávaním, ktoré to prvé sa začalo v máji roku 2020, čiže pred viac ako 2,5 rokmi, keď to takto počítame. A na to prvé verejné obstarávanie, počas tohto prvého verejného obstarávania sa zistili určité skutočnosti technického charakteru, ktoré možno nebolo možné predvídať ešte predtým tej projektovej dokumentácii, tak správa CIE sa rozhodla zrušiť toto prvé verejné obstarávanie. A to je ten paradox, že od začiatku alebo prvého toho termínu zrušenia tohto verejného obstarávania trvalo 13 mesiacov, dokedy Úrad verejného obstarávania dal zapravdu správe ciest Trenčianskeho samosprávneho kraja, že toto verejné obstarávanie naozaj treba zrušiť a vypísať nové verejné obstarávanie. Čiže 13 mesiacov na základe 4 námietok jedného z uchádzačov tej prvej súťaži trvalo len to rozhodnutie, že súťaž sa vôbec mohla zrušiť. Správa ciest Trenčianskeho samosprávneho kraja technickú dokumentáciu dala dopracovať, vypísala potom nové verejné obstarávanie, ktoré teda trvalo, keď to tak zoberiem, od vyhlásenia až do úspešného ukončenia podpísania so zhotoviteľom zmluvu o dielo, trvala ďalších 12 mesiacov. Keď to celé spočítame, len verejné obstarávanie na tento most trvalo 2,5 roka. Sú veci, keď to poviem tak, nadnesenie medzi nebom a zemou, ktoré nedokáže uplniť ani správa ciest, ani ja, ani nikto iný, a sú určité paragrafy a postupy, ktoré treba dodržiavať pri zákone o verejnom obstarávaní. Aj toto druhé obstarávanie trvalo dlho, pretože vylúčený uchádzač, ktorý bol vylúčený, tak dal Úrad pre verejné obstarávanie zapravdu správe ciest Trenčianskeho samosprávneho kraja. Tento uchádzač sa odvolal na radu Úradu pre verejné obstarávanie a rada Úradu pre verejné obstarávanie zrušila rozhodnutie Úradu pre verejné obstarávanie, aby sa potom pokračovalo vo vyhodnocovaní s týmto uchádzačom, a vlastne potom Trenčianska správa ciest TSK musela požiadať ešte o doplnenie a do vysvetlenie tejto ponuky a
konečne teda sa podarilo zmluvu po 2,5 roku naozaj takýchto rôznych námietok, obštrukcií a tak ďalej podpísať so zhotoviteľom, ktorý tu je dnes s nami. Čiže toľko, čo som chcel povedať k tomu celému postupu. Poviem niečo k tým cenovým reláciám. Predpokladaná hodnota zákazky v tom druhom obstarávaní bola na úrovni viac ako 4,3 milióna eur z DPH. Podarilo sa to vysúťažiť za o 1,6 milióna eur menej. Čiže je to nejakých 2 a 3 čtvrte milióna eur z DPH hodnota tejto zákazky. Tieto ponuky boli podávané niekedy pred rokom alebo počas tohto roka. Čiže určite k tým narastom cien dôjde. Samozrejme, Trenčianska župa má viacero takýchto zákazek a určite aj ďalší verejní obstarávatelia na Slovensku, kde sa teda dodatkujú tieto zmluvy, tieto ceny. My sa tomu nebránime, ale tieto dodatky budú musieť byť, cenové dodatky budú musieť byť samozrejme odvolené podľa pokynov Úradu pre verejné obstarávanie a pokynov Ministerstva dopravy. Myslím si, že tak, ako robí Trenčianska župa, ten postup je správny, pretože vždy, keď podpíšeme dodatok je platný, ale účinný je až potom po rozhodnutí a schválení Úradom pre verejné obstarávanie, respektíve, ak sú to eurofondy, tak tie dodatky, vždy tie cenové sú účinné až po schválení patričným riadiacim orgánom, ktorý tieto eurofondy kontroluje. Pamätáte si, že vláda Petra Pellegriniho nám pridelila na tento most finančné prostriedky vo výške 3,6 milióna eur. Tieto finančné prostriedky nám tento rok Ministerstvo financií Slovenskej republiky zobralo. A zobralo nám aj dotáciu na Hojkovú akadémiu vo výške 2,7 milióna eur. My sme samozrejme ako župa podali správnu žalobu na Ministerstvo financií. A po tej komunikácii, ktorú máme s Ministerstvom financií, budeme opätovne žiadať o schválenie a o pridelenie takejto dotácie nielen na Hokejovú akadémiu, aj na tento železobetónový most v Ilave. Napriek tomu, že túto dotáciu sme vrátili, tak sme našli finančné zdroje v rozpočte Trenčianskej župy na začiatie tohto projektu. A čo sa týka tých technických vecí, ktoré chcem povedať, poviem len tie základné. Potom má určite doplniť buď pár riaditeľ správy ciest Trenčianskeho samosprávneho kraja, respektíve zhotoviteľ. Doba realizácie je vysúťažená na 400 kalendárnych dní, čiže je to niečo cez rok. Teraz v priebehu pár dní, pár týždňov sa odovzdá toto stavenisko zhotoviteľovi. A potom tie konkrétnejšie veci budú rozprávať oni. Ja len poviem o tých parametroch niektorých. Tá dĺžka premostenia, samotného premostenia je necelých 48 metrov. Celková dĺžka toho mostu je 68 metrov. A som veľmi rád, že tam budú z jednej strany, keď ideme z Ilavy smerom, teda z mesta, po ľavej strane bude tam 2-metrový chodník pre peších. A na tej pravej strane smerom z Ilavy bude 2,75 metra široký cyklochodník, cyklolávka. Samozrejme, plus tomu budú tie energomosty pre inžinierské siete a tak ďalej a tak ďalej. Chcem sa mene Trenčianskeho samosprávneho kraja, ale aj správy ciest Trenčianskeho samosprávneho kraja ospravedlniť za to, že všetky tieto prípravné práce a hlavne teda to verejné obstarávanie trvajú tak dlho. A my sme z tejto myšlienky nikdy neustúpili a aj keď niektorí ľudia hovorili, že ten most už tam nikdy nebude. Takže dnes je ten deň, kedy to takto oznamujeme verejnosti, že ten most tam určite bude. A chcem požiadať ešte raz všetkých o zhovievavosť a trpezlivosť, pretože naozaj je to vysúťažené na 400 kalendárnych dní. Budú tam 400 staveniska a myslím, že o tých ďalších veciach povedia už moji kolegovia, zástupca zhotoviteľa, respektíve pán riaditeľ správy ciest Trenčianskeho samosprávneho kraja. Dobrý deň, ďakujem za slovo. Ja len k tým technickým veciam. Most teda bude rozšírený na šírku 16 metrov s pridaním tých lávok, ktoré tam budú popridávané, čiže aj prejazd bude upravený oproti dnešným 6,5 metra na 7 metrov. Tá konštrukcia je v podstate železobetónová s tým, že tam sú vlastne dve spery ocelové, ktoré budú nadnášať vlastne tú ocelovú betónovú dosku, ktorá bude v
podstate opretá na rozšírené opory po krajoch toho mosta.